Zdravím divákov, môj meno je Smajlo, vítam ťa pri ďalšom videu. Tentokrát to bude zase z mapy od vás, mňa z vás prvé šlak trafí proste z vás. Ja proste nemôžem z toho, že stále vy posielate nejaké mapy proste, ja vám strašne moc ďakujem. Aspoň, že si môžeme niečo tu furt zahrať a ja neviem, ako sa vám akože viacej odďačiť, ako to tu furt natáčať. Normálne som si povedal, dneska som natáčal ešte tie mapy od vás ešte ďalšie, že OK, dve mapy, no hej, super, hej, som šťastný, hej, v pohode. A zrazu, hneď ak som dotočil, tak hneď ďalšia mapa došla, tak som si povedal, že hneď to musím zase natočiť. A máme tu nejakú mapku, takú, vyzerá jak darček, keby som bol. Dobre, nevadí. Takže, má sú tu tri časti, ale počkaj, ahoj Smajlo, vítam ťa na mojej mape, mapa by Vic Videos. No konečne niekto tu napísal svoje meno, no. Checkpoint, chceme checkpoint, no konečne, command bloky, nice. Pravidla, hraj na peaceful. Áno, je to zamknuté, není nič bloky, hraj na game mode 0, mám. Môžeš dať, OK. Sú tu tri veci, parkour, quiz, dropper, základné veci. Smajlové ponožky. Ale ja mám radšej červené ponožky, ale nevadí. Tak a môžeme ísť na prvú game mode? OK, a môžeme ísť na prvú vec, parkour. Tak, ukáž, o, zaujímavo to vyzerá, sa mi to ľúbi. Poď. Ukáž, takže budeme parkourovať s mečom, lebo... O, to sú moja hlava, hej? Lol. Moja hetka. Zbereme si svoju hlavu, hej? Ale nemám nič bloky, ale to není blok, ne? Aha, bariér bloky, buzerám. Si takto si išiel na mňa, čo? Takto si išiel na mňa, si ma celou klama, čo? Parkour hotový, ideme na quiz. Quiz. Kedy si založil Smajlo channel? 2014. Ne. 15. 15 som si založil. Aj keď už som na YouTube dosť dlho, ale 15. Áno, bol som na Craftcone. Ale bol som tam asi ako normálne, som sa tam bol pozrieť, a ne ako host. Má Smajlo sériu mapy od vás? Nie, srandujem, áno. GTA 5, počkaj, aké je Smajlo prvé video na kanáli Happy Wheels? To už sme tu mali raz. A tam bolo Counter-Strike quiz hotový, ideme na dropper. Tak, ukáž. Fúha, tu sú toto. Barrier bloky. Hej, tam sme boli, hej. Och, ale pekne to vyzerá, to sa mi ľubí. Poď dropper. To môže iba takto prejsť, ne? Sajúže. Tak. Padnem dole, ne? Ale to by asi taký jednoduchý dropper, tak počkaj, tak nebudeme klavať, hej. Tak pojeme takto. Počkaj, to preskočím, ešte aj toto. Checkpoint, chcem checkpoint. Dropper. Ale vyzerá to dobre zaujímavo. Inak tento dotyčný by poslal aj video, jak to stával, čo je skvelé, si myslím. Aspoň vieme, že to určite niekam neskopíroval od nieka ďala. Lebo to poctivo! Ja sa to zabil, jaj. Počkej. Toto dám, toto je ľahký dropper, toto dáme. Tak, okej. Okay. Tu sú moje ponožky. Iron Sword, pome. Koniec. Á, ďakujem, že si cerol moju mapu, mapa by Vic Videos. Snáď si užil. Áno, užil som si ju, bola náhodou dobrá, aj keď bola krátka, a bola veľmi pekná, sa mi zdá. Akože sa mi zdá, určite bola pekná. Tak čo si jak, môžeš byť na seba hrdý. Tak. Postavil som ju za jednu hodinu. No, za to, že si postavil za jednu hodinu, podľa mňa to je dobré. Tak, aj keď si ju asi rýchlo dohral. Áno, rýchlo som ju dohral, koľko natáčame? Necelé toto, 4 minúty. Prehľadni si mapu, OK, prehľadneme si mapu. Bum. Tak. Počkaj, čo by sa stalo, keby som odpovedal zle? Takto. To. Zle. A ja by som si vlastne mohol pozerať takto vždycky command bloky, že taká je správna odpoveď, vieš, to si tiež mohol tak osrať. Jaj. Ale ten parkour si chcel dať ešte raz, počkaj, lebo je to moc krátke. Dáme si ho ešte raz. Tak, pome. Tak. Dobre, easy, dobre, dokončil som to. Dobre. Takže ďakujem ti moc veľmi pekne za mapu, ty vole, tak keď teraz ešte štvrtý by pošle nejakú mapu, tak ja normálne, ja si dostajem infarkt z vás, hej, ako úplne. Úplne som natišený, že sa zapájate vôbec do takejto aktivity. Ahoj, zajac. Čau. A keby ste mi náhodou chceli poslať mapu, tak môžete buď na e-mail, ktorý je vždy v popise videa, alebo na facebookovú stránku, ktorá je tiež v popise videa. A uvidíme, čo zase nejaké výtvory tu zase vzniknú. Zase, ty vole, ja neviem, ja stále z toho nemôžem, že stále mi tie posielate tie mapy a proste... Ja z vás nemôžem, tak to môžem povedať. No a... Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, že si pozrieť tento diel z mapy od vás. Uvidíme, ako to celé dopadne a za každý like, koment, alebo keď sa to nový odber, veľmi potešil, uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. We'll be right back.